V jednote je sila. Tá môže odvrátiť hroziacu katastrofu životného prostredia. Spoločným konaním, uvedomelým životným štýlom šetrným k životnému prostrediu, znižovaním spotreby a spracovaním odpadov môžeme zachovať životné prostredie. Šetrením elektrinou, teplom, vodou a pohonnými hmotami môžeme zlepšiť kvalitu životného prostredia. V súčasnosti výrazne vzrastá spotreba tovarov. Preto by sme mali nakupovať zodpovedne, premyslene a mali by sme si zistiť, aké má výroba jednotlivých produktov dôsledky na životné prostredie. Kupujme menej produktov a dbajme na to, aby výrobky, ktoré si kupujeme, boli udržateľné. Z hľadiska ochrany životného prostredia v spoločnosti zohráva dôležitú úlohu správne triedenie a spracovanie odpadu. Jednotlivé druhy odpadov zbierame do nádob rôznych farieb. Do zelených ukladáme sklo, do modrých papier, do žltých plasty, do červených kovy a do hnedých biologický odpad. Textil a šatstvo odkladáme do špeciálnych kontajnerov. Elektrické spotrebiče odovzdávame na zberných miestach v špecializovaných predajniach. Triedený odpad sa môže znova spracovať, čo znamená, že sa môže znova použiť ako surovina. Spracovaním odpadu sa vyrábajú rôzne nové výrobky. Už ste si niekedy uvedomili, že kupovaním tzv. Recyklovaných výrobkov šetríte zdroje a chránite životné prostredie? Každá spoločnosť potrebuje modernú dopravnú sieť. Jedným z najväčších zdrojov znečisťovania vo vyspelých krajinách je doprava. Spotreba pohonných hmôt výrazne znečisťuje ovzdušie. Ak môžete, choďte radšej pešo alebo na bicykli. Namiesto auta cestujte verejnou dopravou. Aká bude udržateľná doprava šetrná životnému prostrediu? Namiesto dnešných dopravných prostriedkov sa budú používať elektrické autá, kolobežky, bicykle alebo skútre. Ochrana prírody a životného prostredia je naším spoločným cieľom. Je dôležité, aby sme sa všetci podieľali na ochrane životného prostredia. Pripomínajme si Svetový deň zeme, vody, vtáctva, stromov a zvierat. Pri tejto príležitosti vysaďme spoločne stromy, navštívme útulky pre zvieratá, hovorme o čistote a ochrane pitnej vody. Aj počas návštevy Národného parku či prechádzky po náučnom chodníku sa môžeme veľa naučiť, oboznámiť sa s chránenými živočíchmi a rastlinami. Už ste niekedy s kamarátmi vyrobili krmidlo pre uzimené a hladné vtáčiky? Aj takto môžeme chrániť prírodu. Dobrý pocit však môžeme mať aj zo spoločnej užitočnej činnosti, ako je zber papiera alebo odpadu, lebo vieme, že to robíme pre zdravšie životné prostredie.